Tretí argumentačný faul prokurátora je, že lietadlá neboli použiteľné, nebol na nich servis a chýbali piloti. Treba povedať, že v danom čase lietalo 8 stíhačiek MiG-29, mali sme pripravených 9 pilotov a tieto stíhačky odleteli z aktívnej služby. Boli modernizované a plnili všetky štandardy NATO. Stíhačky odleteli priamo do vojenského konfliktu na Ukrajine. Čiže rozprávať o nich ako o šrotoch je absolútne nezmyselné tvrdenie. Navyše konštatovanie, že neexistovala žiadna možnosť servisu v rámci Európy, je rovnako nezmyselné, pretože iba my sme našli firmy, napríklad moldavskú firmu, poľskú firmu, ktorá dokáže servisovať techniku stíhacích lietadiel MiG-29. Napokon dodnes majú Poliaci stíhačky MiG-29, ktoré stále užívajú a práve Poliaci odmietli poskytnnúť Ukrajine celú svoju letku stíhačiek MiG-29, kým im nepríde modernizácia v podobe stíhačiek F-35.